Najlepšia to je, tak väčšiu potrebujem. Ale keď mi to nevadí. Tam na druhej strane Miško, to bolo tvoje, však to bolo jasné. A to boli Miško, tam keď ty sám to sú základné veci. Ja viem, dobre. Odpraviť ho! Nálasti brankárov sami. Závodské je pýtať, že vlastne môžeme hej do piči radšej. Veľmi trafilo, to mohlo to by 999 brankárov už by to zalahlo. Ale nevadí však, ale nemal čo to urobiť. Nemá. Trošku musíme aj nasňať do tých
Áno, aj. Nie da sa všetko. To viem, ja mať to borku. Není. Ja pak. Ďakáme. Ďakáme, to bol super. Ja som vôbec nerozumel, čo kričíš. Dobre, to dá do piče. To má byť golfúka. Dokaz mladý chlap, že... Ja môžem tu mať, že si starý kokot. Starý kokot. To je horšie. Ahoj, Majček.
Poďme! Otačame! Na chvíľku to bolo získané ešte na prvú. Maťa, konec, Juri! Obedá to. Nie, robiť nekam. Ne, ja to mám konečne bol. Iba večer idem otvoriť a toto. Jede predám. Takže sú ozaj mantáci, oni sa nevedia dohnúť do toho bere. Ale aj na to, oni takto. Oni sú umekli do bojstva, oni dovážajú a iba nás chovajú. Však áno. Ja som povedal, že oni sekali. Ale keď budeš sekať, tak budeš. Už boli po prstov na mlád. Ne, už nebudem dať na jablčko. Konec? Konec? Ešte jedno. Ahoj. Zatiaľ. Chrbát! Pozore. Minus 7. Dneska máš 25. 19. Dneska máš 25, tak no. 19. Áno. Môžeš ísť, hovorí. 33, 2 minúty nešportové správanie. Čau. Len tak.
Jaj, no. Viem. Prvýkrát to tak nebolelo, ty kokos, ale to druhá... Ty kokos, za toho tak obdivujem, že dvakrát trápil, tak vyšlo. Hlavne teba nabral. Ja mám gázu, ne? To je jedno, ale ja to Minúta je preč. Ale druhý autobus neodpíchal, ma položil na nem. Veď, Hej, ale nejaké računky nemám. on viedi, ja ti tam líka. No, môže, na druhý si môže, a na ten dobrý. Na mňa je dobrý. Na mňa je dobrý. Ako Dominik dal peniaze. Podori! Ne, lebo keby hali to PHBL, na to bude tá robota, Dominik, Mičko a Vatielny. A mne nechcel, potom som dal vlastne s PHBL s krízami, oni ma rozbili, keď také zlatké urobili. Ja vám už tam šťastí. A Dominik sa však keď videl po zápase, pretože Beľa Kuko je bielý, rozbitý, unavený. A Dominik. Dobre, prehovorili by Helka na všetky. Ja som bol len dvojka. Vidíš! Dobre, aj tak sa mám stále týždeň. A je to ešte pred zápasom. Keď sme pre formácie. Tam uzdelová, keď sa to nevie. Obráňa povedal, že ty máš mať zákaz kino? Už som sa videla na videu. Alebo nikde tu máme Obráňa. Ja mám na piču, ale tam ešte 30 metrov do toho na tej úplne šmyklo. No veď sa mi nešmykalo, čo som bol prekvapený na to, že vyjadať sa ja. Dobre. Pani z nás nechodí chytať za nás, vieš? Kto? Taký Četulko. Ty si. Vieš, minulú sezónu hovoril, že už nebude hrať, že som bude iba venovať jednej lige.
Kde Paťo? Nepoznáš nejakého bránkara? Jo, minulý rok nemáme, že sa budem venovať iba jednej lige. Že už nebude. Aj. Niečo mi to hovorí. Vieš čo, ja ho nepoznám, toho chuja. Ty ho nepoznáš, nič takého. Dobre, mám tých lidí. Vítam len tú Petindiku aktívne a je to... Čo je za ligu? Petin? Výkaz, tak keď je koľko? Keď máš pláčeky, vždycky niečo. Ja sú chalani, ktorí normálne behajú v pohode a v pohode. Niektorí idú a vypustí. Má odletí. Ale to je na veľké bránky, 3 jednotka. Vlastne miesto Petržalský. Áno. A vlastne na seba 20-15 minút. Čo to, Petin? To je topuje. Všetko tam topuje. Áno, keď tam je tým žije, je tam Nitra dvakrát. Ono mala by bola kedy Československá. Už mala by sa. Poznáme teraz spravili to. Hej. Petin? Zani. Ja som tam mal čo zaničal. Ale on iba chodí a pozerá na nás, lebo hraje. Ale ako je to. Je tam je súčasť týmu, keď on Však on už je nejaká medaila. nájdecká medailu, neverím tomu. Aj s deťmi, ne? A to tam sú iné týmy, ktoré medailu získajú. Mladé pušky už získajú. Repre výber mladý. A možno Silesi a bude schopný. Alebo nejaká Nitra. To sa kedy hrá? Nedelu, celý deň. Ako turnajová liga, to sa vždy raz, dvakrát do mesiaca liga. Lebo musíme prispôsobovať po Riestra ligy a Čechom tú ligu. Nebežať do tej Dominikánskej. No, ešte do škola budú teraz a ešte 9. No a potom je prestávka dlhodobá. Do konca decembra pravdepodobne. Budú ďalej malé všetkých malé vypísť. Hala už biela more. Dlhá hala sa pokočí. Jedna, dve a bum. Hoďom zás? Taká Latiba. Vyhrali 3-1, ale chytal mladý, oni, taký 24-ročný brankár, došiel do a začal mi, že po prvej tretine ma vymeníš, lebo ja som ja odpadol. Chytaj si, mladý máš 24 rokov. Ako chytal na auta, asi 3 alebo 4 také zákroky, že mohol dostať gól, aby som vyhrali ani 3-1, kúzne mať ani. Sa neviete do Ale mal som jeden zákrok na striedačke. Ako bol to mohol Ja, alebo a keď ja sociálne idem doma, tak ostanete doma a potom pôjdete von. Ale poď proti, nečakaj. Ajo, poď sa tam. Hej!
ako to. Pokud nie, ja robím tam. Obrať. Lebo pán Rosenberg nevie do svojich hráčov. To je na auto ako pička. Čo? To. Kedy? Okolo keď? Keď to už je dole. Polke. O 11. pochádzal z Pozemskej. Vieš, má to auto také väčšie ako voždy, vieš. Mám sa obliekať? Také nekvalitné mikiny neobjednám. To mi urobilo, že škrk. Vidíš, jak si ma váži? Dlhu. 23 som došiel domov. Aby ja, že si šiel do... Ale dobre bolo. Nedali ste drobné sa? Za benzín. Ale vážne, však my sme ten Google nepodli. Ale naozaj, však my sme auto tlačili celý ten. Máme dve páča! Chalani, pozrite sa, neviem, žiaden drobné. Ty koko, to nie sú moje? Aj moje 5 a 5, to potrebá vláčku. Ty jebal. Ale takú dvojku nemám doma. Už aj jedna dvojka nebude na to úplne. Ja to zbieram, takú nemám. Najnášej, daj papieru. On to opora do fina mu odpadla, víš, že čo ti jebe. Veď on ti vydá. Dám vrátiť. Terno do kríža. A ja poviem, áno, to flášal. Takú dvojku nemám. Daj páči pekne. Iba, že zajtra, ale ešte aj Neviem, čo ti dáviš, Tebe jebe fakt, Dejvo, ako už jeb sa na to a nech... Máme nitru. Aký hráme? Bielý, čak nemáme čierne všetci. Píšte. Minule ma to napadlo. Lebo ona obsahuje pečku. Kokot Rozi, minule sa na teba pýtal, on pálí. Páčo, a kam si odišiel? Bol, no. Ale to je... Ukáži papierové? Počkaj, otoč sa tam zamantíral. Pozor, Mišo! Dobre, ideme. Konečne, zimového ducha. Avi, kola a Pepsi, dobre? Hej, Boli, ja to som charakter, vidíte, ja som konečne cítim tímového ducha. Toto sa mi páči. Takéto setkania by mali byť stále. Som si ráno pýtal montáž penu do diery. Pomôž, pýtaj si, zakričuj! Ivan Jakubov! Niekde som počula, že vraj nie ste tu trošku To som a ja niečo zachytil, ale neviem, či to není v hlave. Poď, poď! Koľko taká pekná policajtka. Došiel som za ňou, bol som triedvy, hej, nebol som najbáč. Takže very nice eyes. Taká tmavovlasá, mala modré oči, ale taký copíky z počiltovky, niekde, otoč sa, niekde potiaľto. Že ty, a taká chalani, že kokot môžeš vedieť kres, lebo že nebáli, lebo ťa zbalia. Ja aj preto ste ma to neprehľadali. No naspäť, keď sme išli, hej. Pozerali fotku, že či nejste tam. Ale to presne, Nemci, chalani, dávali sme im občiansky a boli sme tam Petra Petrovia v Pálke. Samozrejme, že sa Pýtala, že kde je ten Peter, a že ja...
Moja chalani videla a mňa nevidela. Koľko, že čo už vedia o mne, že sa sexuálne deviant. Len boli, teba to je sexuálny deviant amatér. Môžem upovedať, to hry. Počkej, to holandský vládok. Máš? Mám hovorím. Ale nie, že jej, ale ani svoj. To je bez nie. Hej, a určite by som sa jebal do Holandska na rande s ňou, ty koko. Ale tak došla by šéf, ale to Jaj? Ona za mnou, hej. Skádzajúci hráč sa dotkol lopty, nie prichádzajúci. Keď ju prebral prichádzajúci, v poriadku. Bodka. Jeden z ihriska. Zistí, že koľko z prvého Goldenu budú hrať proti nás, hej. A roky aj majú. Nie, že prvý nastúpi polovica Ačka. No však je to možné. No však, ale treba to... Chcem to kontrolovať. Jur, Pipi! Ahoj, Pipi! Hajzel. Tak poď po zápase, ideme na kapustnicu. Jebeš, ak sa poserem. Dobre, poďme. Dobre, poďme. Kde je? V Hajzi? Ne, nevidím. Počkej. Tam chodíš po mene. Jak sa máš? Pozrieť na teba bude. Keď sa obliekaš. Hej. Ja som ešte tréning. Ja som neviem, či by som ešte ráno toto možno. Nebol nikto od vás, Vlado, bol, nevidel som ho. Neháku? Večer sme došli, autom sme boli. Ale dobre bolo, napriek tomu, jak si fútbal. Ale zábava bola, to je hlavné. Dobre, David, áno. Veci ju, Tak rýchlo prešiel aj si tam ešte. to si malo stamené. Tak ešte ruky. Dobra, Vojto! Keď som mal nohu zlomenú. Neviem, jak to má prísť, ja neviem, že áno. Majo musí ísť. Aký je stav aktuálne? Ty si šiel za... Ty sa nehambíš? Ja ťa stiahnem. Daj pred košku. Ten tiež počuje len to, čo nemá. A už slinta. Viete, čo by som tam podával? Minerálky? To je jediné, čo by zo mňa vystreklo, minerálka. Ja už som vyschnutý do piče. Ty by si mal byť plný, ne, ty kokot. Ale ja to prepúšťam.
Dani, nehovor pred bajnou, lebo aj ten bude chcieť. On je na to obdobu. Na zdravie. Tipík. Ja nemám Instagram. To bol boom? Na pokec. Na Facebooku chodí iba. Tam som nesmysl. Ja vie, a tam ma blbé komentáre píše. A ja som si ma videl? Kde? Na pokeci? Ja mám pokiaľ na ho. Ani neviem prečo mi údaje nič. Bol si niekedy na Swinger Party? Počkaj, to s Velom? Jožko, poď jeden. On je taký čaký. Aby nepozeráte, to som starý. Alebo na hokeji. Ja sa rozhodol, lebo mám aj jedno navolil dobre. A ty si čistý, co bol kamarát. Ale že aj hokej potom. Víte, že Juri veľa ľudí tak ide, že ide na pivo. Úvod. Ja už tam mám skiatku 5 minút. Ne, to je ono, jak Slovák, to má ono na tom venu. Ja som to ono, túto ten vyjebal, všetky vlastne. Daj ako, že mám rád ten pásky, niekedy sa hala. Čo robíte? Čo robí tak dlho? Bol som kokot. Bol som kokot. Ale viac ako som mal, že si sa mi stále zapne, tak sa mi stále odopnul. Ale povedal som si, že fajn. Povedal som si, že fajn, lebo oni sú staneš a nie, a jak sa budú hrať, tak tam dávam dole a ti už nechávam dole. Len ja som nechcel, aby mi tie hejne nastali, že to proste. Dajno, a on čo na to s tobou grecky či? Je grecky. No, a čo si tam mal tú kartičku?